Už nie je na čo čakať. Elektromobilita dospela a prichádza s nami. Tak užite si ju so všetkým, čo ponúka pre život, rodinu, priateľov a vyberte si spoľahlivé elektrické SUV nabité overenými technológiami s dojazdom viac ako 500 km. Nabite sa životom aj vy s novým plne elektrickým SUV Škoda Enyaq iV s benefitmi 5 rokov pohody a príďte si ho vyskúšať ešte dnes. Škoda. Simply clever.